slabý som bol, no. No, je zbytočný faul, ale neviem, ja som si myslel, že to nebol faul, ale tak keď to rozhodca odpískal, tak asi bol. Neviem, či môžete na rozhodcov niečo rozprávať, ale diváci sú z toho pobúrení, ako sa píska na ľade Slovana? No, oni sú páni na ľade, takže my nemôžeme nič, len s nimi súhlasiť, takže na ich stránku nič nemôžeme povedať a si myslím, že zatiaľ je to OK. Neiritujú to ani tie ich krivé pásy, ktoré majú na dresoch? Nie, je to také zvláštne, ale aspoň vieme, že sú to rozhodcovia. Takáto atmosféra, 3 minúty dokonca, diváci už stáli a už oslavovali, ale vám to asi ešte v tej chvíli nebolo všetko jedno. Nie, my sme sa sústredili na hru a bolo to aj vidieť. Nemali taký zdrvujúci tlak, aký by chceli mať, takže... Ale je to pekne z ich strany. A je to pekne aj od vás, že už tretie víťazstvo v rade 9 bodov ste získali a v priebehu posledných 5 zápasov len jedna jediná prehra? Je to pekné a my chceme stále vyhrávať, no a uvidíme. Pokiaľ nám to pôjde, tak bude pekné a musíme stále bojať. Najbližší zápas už teda z pondelok, príde Astana, kazašský tým, ten teraz vyhral práve v Prahe 4-2. Fúha, tak bude to veľmi ťažké, keďže vyhrali v Leve, ktoré je prvé mužstvo, takže nič, musíme sa na nich pripraviť, oddychnúť dneska. Ty si taký ľahký terč pre bitkárov, ale Kazaši tam majú jedného takého veľkého? Už sa teším na ňo. Nie, báť sa nemôžeme nikoho, takže v pohode. V súvislosti s kazašským týmom, čo ti prvé napadne na um? Myslím si, že je to úplne iné mužstvo, ako keď si niekto povie, že Kazachstan, že nejaký hokejový outsider, takže majú dobré mužstvo a určite, keďže vyhrali v Leve, tak budú silným superom, takže sa musíme na nich pripraviť. A videl si Borata? Áno. A ľúbil sa ti ten film? Môj obľúbený film. Takže pozdravujem.